Dnes by som vám chcela porozprávať niečo o zápale močových ciest. Opäť je to diagnóza, s ktorou mám bohaté skúsenosti, nakoľko som istú dobu sama trpela chronickým zápalom močových ciest, čo znamenalo, že som niekoľkokrát do mesiaca bola u urologa alebo u nefrologa. Pôvodne som chcela natočiť jedno video, ale tých informácií, keď sa snažím vypichnúť to najdôležitejšie tak veľa, že bolo veľmi dlhé, tak som sa rozhodla spraviť miniseriál o zápale močových ciest. Takže čo zápal močových ciest je? V zásade máme dva typy. Prvý je zápal z prechladnutia a druhý typ je bakteriálny. Prejavy sú veľmi časté nutkanie na močenie, pálenie pri močení. Niekedy je to močenie také intenzívne, že človek sa nedokáže postaviť zo záchoda, môže sa vyskytnúť krv v moči, moč je zakalený a vyskytujú sa aj bolesti v podbrúšku. Niekedy, a to je vážnejšie, sú bolesti v krížoch, môže sa vyskytnúť aj teplota. Tieto príznaky môžu sa dostavovať dlhšiu dobu, ale môžu prísť doslova v priebehu niekoľkých minút. Aj krvácanie z močovej trubice môže nastať v priebehu hodiny, kedy ten zápal naozaj naberie na sile. Povieme si teraz, ako predchádzať zápalom. Sú to informácie predovšetkým pre ženy, ktoré častejšie trpia na zápal močových ciest. V prvom rade je dôležité veľa piť, pretože keď preplachujeme močové ústrojenstvo, baktérie sa nedokážu zachytiť a vyplavujeme ich von. Potom je dôležité správne sa utierať po toalete, keď sa vycikáme. Neutierame sa od konečníka dopredu, ale od pošvy smerom ku konečníku, aby sme baktérie nezanášali do močového ústrojenstva. No a napokon po každej stolici, po každom sexe u dospelých žien, po každom športe alebo v lete, keď sa spotíme a ten pot nám steká dole chrbtom, dolu zadkom a tak ďalej, je dôležité sa poumývať najlepšie čistou vodou a potom sa utrieť. Pokiaľ to nie je možné, treba so sebou nosiť vlhčené utierky a poutierať sa aspoň takýmto spôsobom, aby sme zamedzili presunu baktérií do močového ústrojenstva. Ak potrebujete viacej informácií, napíšte mi na Facebook Bylinková mama alebo sa pridajte do mojej skupinky Liečím deti prírodou.